Ale to rodičia. Šťastné a veselé Áno, Vianoce! presne, Jingle bells, jingle bells. 25. Hoveda, to tam musí byť, lebo to je... To mu všetci prajeme. Daj to, Bože, daj a buchni. Je všeho druhu. Adres Košic. Dobre! Ježiši. Všetci sa otočte. Rok 2025. Za každú jednu svadbu, ktorej som mohol byť. Počkaj chvíľu. Tam dajte. Vieš, ako sa za tebou smeje, tak sa už ho hádže. Dobre, Ja Nady. som očervenil, počkaj. Tešíme sa na ďalšie svadby, ďalšie nevesty. Tešíme sa aj na ženichov a na všetok svadobný statok. A na kameramanov a fotografov. Statok. Kozy, ovce, barány. A tá svinia, čo tam je tiež. Asi na mňa? Lebo ja som pozerám iba tam. Minulý. A Aby ste boli veselí, ako vy anieli. aby bol ešte poviem predtým, že... A ja poviem, aby ste mali všetkého dosti, aby vás neboleli kosti. Ja som stíhali, vidíš to? To je náročné. Nie, ešte stále... Nič nepovieme, to nás stačí? Byť krásne? Okienko retardovaných. Si povedal? Chceš? Dobre, čísle potratila, to poznáš, že? Keď sa jedna okule pozná všetko. A sme nahraté, Zuzka. Mne už strpla ruka. Nám by to modlo nemožno išlo lepšie, Zuzka.